Moje meno je Hula a venujem sa abstraktnej a portrétovej malbe a aktuálne sa nachádzame v mojom ateliéri v kreatívnom centre. Pri spracovaní témy lokality Čerešne som k tomu pristúpila tak, že som sa na daný projekt pozrela akoby z táčej perspektívy a tam sa mi vlastne krásne ukázalo aj množstvo tej prírody, aj skvelá infraštruktúra a napojenie na mesto a zároveň aj akoby celkové vnímanie danej lokality. A to som následne v obraze použila jemne takým abstraktným znázornením aj prírody, aj daných budov. Použila som vlastne nejaké také známky architektúry alebo nejaké línie dizajnové, ktoré veľmi rada používame vo vlastnej tvorbe. Pri prechádzke, keď som si vlastne prehliadala celý projekt osobne, ma veľmi zaujala aj taká celková hravosť, ktorú som cítila aj s tvarou budov, aj to, že nie sú všetky úplne rovnaké a akoby súmerné a to na mňa pôsobilo celé tak veľmi pozitívne a odľahčene. A výsledkom bude moja malba, kde som vlastne prepojila v abstraktnom ponímaní zobrazenie prírody a taktiež architektonické nejaké hlavné znaky alebo tvary priamo budov Čerešní, ktoré boli vlastne zakomponované do tiež nejakého abstraktného vizuálu.